tento šport je brutálny, že keď cvičíš, dajme tomu planche, tak sa ti zlepší aj bench press. Ale keď budem cvičiť iba bench press, tak sa v živote nepáči. Ideš a hneď chceš vedieť full planche, ale to tak proste nefunguje. Ja som sa naučil full planche tiež ešte neviem dokonale po 6 rokoch. Co když člověk by chtěl s tím začít, má udělat jako první věc teda? Ako prvé skúšať, nepreceňovať svoje ego. Keď prídeš, začneš robiť more kliky v stojke, s tliesknutím za hlavu, zlomená ruka. A jaký je teda jako 90% prostě chyb, který dělají prostě lidi, kteří začínají s kalistenikou? Určite zlá forma a to ako hovorím, že skúšajú zbytočne ťažké prvky. V tomto športe sa ti stane, že natiahneš si rameno a si out proste na pol roka, pretože to rameno tam zapáješ všade. A ještě než začneme, mám pro vás zásadní info a to je to, že Elements of Movement nejsou jenom street workoutová a kalistenická skupina, ale dělají různý projekty, které mají podporovat tu jejich fitness komunitu. Například jedním takovým projektem je spolupráce s Cookie Dream, se kterými vytvořili speciální zmrzlinu na jejich akce, ve který je kreatin, elektrolyty a zároveň mají i proteinové varianty. Což je úplně super, protože když jste například takhle v rozpáleném prostředí, tak se můžete osvěžit a dát si něco, co boostne váš výkon. Takže pokud zavítáte na buď to nějakou naší akci, kde kluci budou, nebo na jejich akce, rozhodně se u nich stavte, kupte si zmrzku, je strašně dobrá a ještě k tomu má přidaný benefit. Stejně tak kluci ve Znojmě teďka spustili diagnostiku, takže si můžete změřit váš progres, a rozhodně všechny tady tyhle ty věci, které dělají, taky podporují v tom, co dělají a v tom, aby ta komunita rostla dál. Takže takhle asi za mě a za kluky a užijte si celý díl. Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího Gymspace podcastu a dneska tu máme opět změnu a budeme se bavit o kalistenice. Pozvání přijal Kristián Nečada a Miroslav Šlapka. A budeme se bavit o tom, jaká je kalistenická cesta a o tom, jak třeba začít s kalistenikou. Čau kuci. Čauko. Hele, teďka první úplně jako otázka na začátek. Jaký máte za sebou úspěchy a jakým způsobem ste sa dostali ke kalistenice? Ok, prenechám to na Kikovi, tam má to viac trošku. Ok, tak ja som dvojnásobný vicemajster Slovenska v strednej váhovke a umiestnil som sa aj 4. na majstrovstvách sveta. A viac úspechov mám, ale sú také trošku mýt, pretože na Československu tie súťaže sú není až také známe a do sveta moc nechodím. Okay. Pretože ešte nemám na to taký level, ale tie majstrovstvá sveta tam sú, no. Ako som sa dostal ku kalistenike, no, to bude tak najdlhšie, ako z tej súťaže, takže dostal som sa ku nej tak zaujímavo. Cez Dominika Klimeka, ktorý je momentálny taký náš vedúci na Slovensku. Vlastne tiež bol majster, ale sveta a viacnásobný majster Slovenska, ale v ľahkej váhovke. No a je to naša taká hlava street workoutu na Slovensku a povedal by som, že na Československu, pretože on sa o to fakt stará a pušuje to dopredu aj do sveta. A niečo ako túto naši Elements of Movement, tak proste pušujeme to do zahraničia a snažíme sa dať do povedomia aj Československu a tak. No a dostal som sa ku tomu tak, nechcem to naťahovať, ale poviem takú skrátenú story. Chodil som do školy a moja učiteľka bola jeho mama. A my sme vždycky skákali proste, že vieš, parkour a tak. A sme sa o ňom dozvedeli, že robí takéto niečo. Tak sme sa dohodli s ňou, že či by ho nezavolala, že by proste sme sa na to pozreli, on by nás niečo naučila tak. Tak on prišiel, ale neprišiel iba s parkourom, ale aj so street workoutom. No, tak nám to ukázal, dal nejaké stojky, LCT, vesit a tak, planche a my sme boli proste z toho mimo, vieš. Dal aj backflip a salto a tak, ale to nás už až tak nezaujímalo, ako to je planche a stojka. Začali sme to skúšať a tam, kde bývame, na sídlisku, nám postavili zrovna aj street workoutové ihrisko. Tak sme tam začali chodiť, vieš, a začali sme proste s dynamikou, čiže to húpanie a tak, pretože statika bola náročná, vieš, kto bude robiť kliky a také veci, keď sa môžeš húpať a robiť salta. No jasný. A takže ja som šiel skôr tou cestou dynamiky, kdežto Dominik, ten skôr už vedel planche, vieš, handstand, push-upy a také veci a nejak takto cez Dominika Klimeka som sa dostal ku street workoutu. Můžeš rychle osvětlit jenom dynamika, statika a tak dále? Dynamika je vlastne, ona by povedané, húpanie na hrazde a statika sú skôr tie silové prvky.
OK. A jak si toho prvního tréninku jako věděl, co dělat? Nevedel. Nevěděl. Proste, A jak- čo vidíš na ostatných, to robíš. Ale nie, to v tomto športe je proste brutálna kreativita, vieš. OK. Proste tam skočíš a každýkrát sa ti môže podariť spraviť nový trik. Nebá sa skúšať, kámo, v tom športe hlavne. Že to je celé o tom, že musíš vyskúšať tie veci. Tak je pravda, že na začátku asi, když nemáš úplně tu sílu na to Hej, na zkoušet, začiatku- tak, na začiatku, keď tak nemáš- nic jiného nezbere, než nějaký kliky, zhyby, přítahy a takovýhle věci, ne? No, to bude. No, ale jak se díváte na to progresování v rámci toho sportu? Má se člověk už na začátku hnedka snažit o to udělat svůj první planche, muscle up a takhle, anebo se má zaměřit víc na na ty jako základní prostě cviky, který umí každý, jenom se v tom jako zlepšovat? Za mňa tie basics ťa najviac posunú. Ale samozrejme musíš skúšať nejaké ľahšie variácie tých prvkov, ktoré chceš dosiahnuť. A určite by si k tomu mal robiť nejaké basics, lebo to ťa proste spevní a pripraví ťa na ten akéby move. To je to, že všetci to vidia, vieš, že prídeš a hneď chceš vedieť full planche, ale to tak proste nefunguje. Ja som sa naučil full planche tiež ešte neviem dokonale po 6 rokoch, vieš. A niekto sa ho naučí, dajme tomu za pol roka, ale záleží, ako cvičíš, akú máš genetiku, akú máš váhu, všetko, vieš. No jasný. Ale určite nemôžeš prísť a hneď robiť full planche, alebo hneď robiť 7-2 na hrazde a všelijaké salta otočky, pretože spadneš a si skončí. Mně právě přijde, že ta kalistenika má ten learning curve jako strašně jako těžký oproti tomu, když začneš chodit třeba do gymu, že jo, tak tam... Ale to je tiež také individuálne, vieš, že ako u koho, že niekto má strašný, akoby, neviem, jak by som to nazval, možno talent. A fakt, že mu idú rýchlo tie prvky a niekto sa to učí roky a furt mu to nejde. Vieš, že to je, tiež záleží tak nejak od človeka. Ale treba makať, aj tak. Jo, no jasný. OK, co vás u toho... Počkej, my jsme se ještě neprobrali vlastně tvoje úspěchy. Aha, ok. Povídej. No ja som bol tento rok, teda minulý rok, tretí na majstrovstvách Slovenska a inak mám za sebou nejaké súťaže už a aj som sa poumiestňoval, ale to sú tiež také, jak vral Kristian, že dá sa povedať, že menšie úspechy u nás, že netreba to nejak extra zmeňovať. Dúfam, že sa teraz umiestním aj na súťaži, čo budú mať Elements of Movement v Ostrave, takže tam dúfam, že sa niečo podarí. A napríklad ten začiatok, keď tam zmením, že ak som s tým začal, u mňa to bolo troška inak. Ja som vlastne sa prisťahoval do Čace a viem, že som sa bol pozrieť na sídlisko, kde bolo to workoutové ihrisko a videl som tam, akurát tam bola nejaká session a bolo tam strašne veľa ľudí. A videl som, jak robia tie triky a bol som, že... A tiež som skákal trošku parkour a bol som, že OK, že to je niečo nové, zaujímavé, že chcel by som to vedieť. A začal som tam chodiť častejšie a bolo to také, že hlavne kúkaš na nich, jak to robia a skúšaš to aj ty. A proste strašne veľakrát proste padneš, skúsiš, niečo sa ti troška podarí, máš to radosť, vieš. A tak nejak som sa k tomu dostal, že videl som to a skúšal som. Takže vás u toho drží hodně ta komunita, když to tak poslouchám. Celé to. Tento šport je individuálny a zároveň je proste brutálne komunitný. Jo. A zmíníte takže konkrétně Elements of Movement, anebo to byla ještě předtím jiná komunita? No, u nás v Čaci máme, že a celkovo na akých sociách máme street workout kisce, čo vlastne dá sa povedať, že založil ten Dominik Limek. A on to tak nejak vymyslel, začali chalani trénovať a vlastne to bola tá komunita, že tie sessions fakt, že najlepšia vec, že keď prídeš na to sídlisko a vidíš tam 20 ľudí, jak cvičia, vieš, a je to úplne super. Aj teraz napríklad, keď trénujeme tie deti a tak tiež to je proste, hlavne to drží tá komunita, si myslím. Okay. Celý ten šport. Že na to, jak je to individuálne a všetci idú akoby proti sebe na tých súťažiach, tak je to strašne komunitné. Že proste to je na tom super. Mně přijde, že je to fajn, jak je to vlastně teďka takový trochu underground, bych řekl, tak mě to připomíná paralelně jako to, jak vypadala třeba kulturistika kdysi, protože kdysi vlastně to taky dělala jenom banda jako bláznů, komunitně takhle a potom se z toho stal jako časem mainstream a teďka do fitka chodí každý, kdo nedělá žádný sport a prostě jenom se chce rádoby pohnout ve městě, jo. A to vlastně mi to přijde, že je to víc takový jako vlastně jako zpátky, ale vlastně vidím tam ten obrovský potenciál, kam ta kalistenika jako může dojít. Ještě k tomu, když to vypadá tak, jak to vypadá, má to ty čísla na sociálních sítích, jaký má, že jo. Takže tak, co když člověk by chtěl s tím začít, má udělat jako první věc teda? Skúšať. Ako prvé skúšať a nepreceňovať svoje ego. Proste byť pokorný, lebo keď prídeš a začneš robiť more kliky v stojke s tliesknutím za hlavu a neviem čo, keď sa pozrieš na Dominika Klimeka a začneš robiť to isté, čo on zo začiatku, tak
zlomená ruka. A bude to těžký zase, když to vidíš ty triky, které jako dělají oni a ty řekneš, dělám kalisteniku a přitom jako děláš kliky a zhyby, tak je to takový vtipný, že? Na jednu stranu je to super šport, ale fakt na druhou je to o tej disciplíne a o tom, že vydržať. Pretože tento šport nie je taký, že posúvaš sa z týždňa na týždeň alebo z mesiaca na mesiac. Tu sa, dajme tomu, posúvaš aj z roka na rok. Vieš, proste... A niekedy sa moc neposúvaš. Proste cvičíš. Dlho trvá, kým si nájdeš to, akým spôsobom máš trénovať, pretože ja nemôžem cvičiť tak, ako cvičí on, pretože mám úplne iné telo, inú váhu, nastavenú mysl, všetko, proste to sa nedá. A keď vidím niekoho robiť full planche a takéto veci, kliky a dajme tomu, že nahrá si svoj progres a že wow, spravil som to za 5 mesiacov. Ja keď to za tých 5 mesiacov nedám, tak sa na to vykašlem a takto to robí veľa ľudí, ale takto by sa to robiť nemalo, pretože proste ja som není ty a ty si není ja. A v tomto športe to tak nefunguje, že ja budem cvičiť ako ty a hned to budem vedieť všetko. A jaký je teda jako 90% prostě chyb, který dělají prostě lidi, kteří začínají s kalistenikou? Zlá forma. Určite zlá forma a to, ako hovorím, že skúšajú zbytočne ťažké prvky. Za mňa je dobré si dať nejaký cieľ, že to takto skočím, ale na začiatku tej kalisteniky napríklad je dobré si dať nejaký cieľ, nejaký trik, čo by si sa chcel naučiť. A dajme tomu, že ti fakt nejde. Ale presne ten trik si musíš rozkuskovať na takých viac častí, vieš. Že okej, že čo môžem robiť preto, aby som sa naučil ten trik, ktorý fakt chcem vedieť a začneš proste tak postupne sa k tomu dostávať, vieš, že ja neviem, chceš vedieť, že klik v stojke, hej, že si wow, že to by som fakt chcel vedieť, tak najskôr sa začneš učiť stojku, o stenu napríklad, potom sa naučíš stojku, potom skúšaš, že klik o stenu a tak. Takže dá si nejaký cieľ, a takto si ho troška rozkuskovať, si myslím, že to je najlepšie na začiatok. Že vidíš i ten progres, že to není tak jako, že hele, zkouším dělat muscle up, furt nejde. No jasno, tam treba to proste skúšať, ale zároveň si to takto rozdeliť a po kuskoch to robiť. A veľa ľudí cvičí veľa prvkov naraz. To sa proste nedá, vieš, že chceš vedieť aj planche, aj front lever, chcem vedieť aj muscle up, aj vlajku, aj 100-kilový dip a neviem čo ešte a to sa proste na všetko nedá robiť. Vieš, že proste ten človek príde, všetko toto skúsi v jeden deň, robí to takto, dáme tomu každý druhý deň a za rok zistí, že sa posunul o 2%. No prečo? Lebo proste to telo to nestíha naraz. To je tak trochu jak asi všechno v životě, že se jako fokusnout na jednu věc, tu dodělat a potom něco dalšího, že jo? Ale zase niekomu to ide, vieš, že proste, a hlavne, keď robíš napríklad viac takýchto vecí, tak niektoré tie veci na seba nadvezujú, ale to platí v málo prípadoch. A existuje teda nějaká jako ideální posloupnost třeba z cviku, jak byste je dali za sebe, jak se to učit? Ideálna postupnosť asi, keď to tak poviem, dajme tomu u planču, tak máš tam nejaké tie progresie, že tak planč, máš nohy pri sebe, advance, trochu ich vystrieš, straddle, už si v podstate vo vodorovnej rovine, ale máš nohy od seba, tak sa ti tak presunie tá páka a full planč, čiže konečná pozícia, dajme tomu. Ale je tam aj napríklad one leg, čiže máš jednu nohu skrčenú, jednu vystretú a proste sú tam ale aj cviky, čiže kliky, aj presy, ktoré musíš robiť, pretože sa v tom potom posunieš. To je to, no. Jo, já jsem spíš myslel to jako, jestli, já nevím, je lepší se nejdřív naučit dobře, já nevím, třeba muscle up, potom se naučit front lever, potom back lever, potom front lever. A nebo je to o tom, že prostě vidíš na Instagramu, hej, tohle se mně líbí, tohle prostě se budu učit. No, záleží, že či to robíš proste iba tak pre seba, alebo chceš proste byť freestyle atlet, vieš, že veľa ľudí najmä tomu hejti takýchto instagramových atletov, pretože oni vedia jeden prvok, majú ho vymaxovaný a nevedia nič iné a potom keď ho vidíš, tak si, že wow, to chcem vedieť, ale dajme tomu, pozrieš sa na niekoho, dochodí na súťaže, ale vie toho o mnoho viac, len dajme tomu v tom full planche nie je taký silný ako ten čavo, čo ho vidíš na Instagrame a má tam brutálne čísla, ale proste lepší nie je. Je potřeba hrotiť v kalistenice jídlo. Kámo, no, záleží od človeka. No, záleží. Takže jako vezmeme to tak, když jsi hobík, asi to potřeba není, hádám. Asi tak. Jo, a když jdeš na soutěž? Ale ne, akože tiež podľa mňa záleží. Veľa ľudí mi možno povie, že nie, ale ja som za to, že hej, proste tie parametre strašnú hru tam hrajú, že keď si vysoký, tak to máš ťažšie, alebo keď si ťažký, tak to máš ťažšie, ako napríklad ja by som nemohol súťažiť oproti Mirovi, alebo oproti niekomu ako je Miro. Ale keď máš proste dvoch ľudí, dajme tomu, že rovnaký vek, rovnaká biometria, ale keď tam zmením, že jeden má 185 cm, druhý má 160, ten, čo má 160, má dajme tomu 55 až 60 kg a ten, čo má 185, tak môže mať aj
85 až 80 kg, tak tých ľudí proste nemôžeš porovnávať. Dajme tomu, v niektorých veciach môžu byť rovnakí, ale vždycky ten ľahší proste je na tom lepšie. Akože jedlo, nie je to určite Ale tak ako ja som odišiel od otázky. No, že to jedlo, nie je to určite také ako tej kulturistiky a tak, že fakt to tam treba hročiť pred tou súťažou, vieš, a tak, že za mňa je to dosť individuálne. Proste, že ako u koho. Záleží, aký je tvoj cieľ. Niekto potrebuje, dajme tomu, neviem, zhodiť toľko a toľko, lebo mu ide lepšie tréning a lepšie dáva tie skills. A niekto to nemusí hročiť. Že je to strašne také, no, že človek od človeka. A ve freestylu teda jsou váhovky, nebo jak to funguje? Yes. Jo, takže tam jsou váhovky, tím pádem jako teoreticky, když seš jako na okraji té váhovky, tak je pro tebe jako lepší zhodit, aby si byl jako v té... No, To tiež záleží, pretože v street workoute je práve, že tá ľahšia kategória je náročnejšia. Jo, takhle. Jo. Takže naopak nabrat. no podľa, keď si na tej hrane, tak za mňa je lepšie si pozrieť, že koho máš v tej kategórii a podľa toho sa orientovať, že či chceš že viac alebo menej. OK. Takíto ľudia to majú najlepšie, no, že si vieš vybrať. Hele, přesunul by jsem se k závodům v Česku a na Slovensku. Yes. Jak vypadá jako scéna závodů v Česku a na Slovensku? Kolik je závodů a lepší se jejich počet? Nebo jak to celé jako funguje? No, za mňa to teraz, mne príde, že kedysi ich bolo viac, určite, ale teraz to zase tak troška opadlo a o to mi príde, že jak je ich menej, tak sú kvalitnejšie tie závody, vieš, že dajme tomu, aj my budeme mať street workoutky z CBTO, už 3. ročník a za mňa je to dosť kvalitná súťaž a tie závody, zlepšuje sa to stále, je ich menej, ale určite sú kvalitnejšie a viac sa na tom pracuje. Za mňa. Ale najhoršie je na tom, že keďže sme malá krajina, keď to tak poviem, spraviť veľkú súťaž, ono možno nie je až tak ťažké, ale je to finančne náročné a ten človek z toho proste nič nemá, aj časovo. A keď ti tam potom ešte nemáš zaručené, či tam tí ľudia prídu. A keď tam neprídu, tak v podstate si iba prišiel o peniaze. A nikdy nevieš, keď sa tam môže stať nejaký fuck up. Vieš, že proste... A to je dosť časté, že ľudia chcú súťaže, ale keď tie súťaže sú a sú kvalitné, tak zase za ne nechcú dať peniaze. A to je, že tak si vyberá. No, Začarovaný kruh, no. Ale zase na to se celkem dobře navazuje i nějaká, řekněme, influencerská kariéra různých atletů, že jo, protože oni se potom naberou sponzory a jsou schopní to financovat z tohohle. No, jasne. no určite, akože tí sponzori sú tam dosť dôležití, že pokiaľ nemáš niekoho, kto ti niečo prihodí napríklad do tých výherných balíčkov alebo tak je to veľmi ťažké, si myslím, že ťahá to sám. Že my napríklad, keď riešime teraz tú našu súťaž, čo máme v Čaci, sa mi zdá, že to je 11.7., tak tam tiež to ťaháme ako tým. Vieš, že máme to rozkuskované, každý rieši niečo, niekto rieši nejaké sponzorstvo, niekto rieši, ja neviem, plagaty, banery a že podľa nás sám utiahnuť súťaž je veľmi ťažké a je to lepšie, keď je na to väčší tým, no. Ale upřímně to si myslím, že je ve všech tady těch našich sportech. Ať už to byli prostě strongmeni, kteří, víš to, jako, jich není to strašně málo, ale taky jich není žádná, jako, není to fotbal, jako. No jasně, prostě. určitě to. A obecně jako všechny tady tyhle ty naše sporty jsou takový jako je to taky underground trošku, no, yes. takže jako je to náročný a dostat tam ty lidi je jako důležitý, protože jako jsou to drahé věci, no. No je to akože aj na psychiku je to strašne hard, vieš, že to riešiť a niečo sa ti dosede tam, niečo tam, vieš, tak to už je. Jak funguje judging ve freestyle calisthenice? Tak judging sa rozdeľuje, no záleží od súťaže, ale väčšinou to je na 3 kategórie, čiže tá statika, dynamika a silová statika. Teda, jak sa to volá? Silová statika, Nie, silová dynamika. Silová dynamika. Niekto tomu hovorí dynamická statika. No. Je to silová dynamika. Takže máme 3 kategórie. Keď to tak poviem, tak tá dynamika je teda to húpanie na hrazde. Všelijaké vývrtky, otočky, salta. A jak se to hodnotí? Jakože za nějakou vývrtku máš nějaký bod, za nějakou jiný bod, nebo jiný počet V niektorých súťažiach sa proste vyberajú najlepší atleti ako porodcovia a potom je to také objektívne, ale veľa ľudí sa kvôli tomu už pohádalo, a prečo vyhral ten a prečo ten. Tak pár súťaží už je takých, že tam sú stanovené proste pravidlá a určitý list trikov a každý trik je za proste iný počet bodov, ale zas niekomu nesedia zase tie body pri tých trikoch, vieš, to je také, že proste s tými ľuďmi sa ťažko dohodnúť, ale na svube, čo je jedna z najväčších proste súťaží na svete, neviem, či môžem povedať, že najväčšia, tak je to tak, že sú tam 3 porodcovia, tak ako som povedal, sa to hodnotí, a ešte, myslím, 1 alebo 2 sú vybraní z publika.
proste, ale to väčšinou publikum sú tiež atleti. Takže je to také viac objektívnejšie a tí ľudia sa vedia na tom dohodnúť. Už som videl aj súťaže, kde sa hlasovalo na telefóne, že ktorý má vyhrať a to sa mi páčilo. Že hlas komunity, jo. No, to je dobrý. To je Za mňa brutálne, to je dobré. Za mňa je dobré mať, že porodcu. Napríklad si myslím, že by to tak bolo super, že mať porodcu a dajme tomu viac porodcov, čo sčítajú nejaké body a potom nechať aj priestor tej komunite. Že aby oni rozhodli, lebo si myslím, že to vie dosť ovplyvniť tú súťaž. A bolo by to také zaujímavé spestrenie, že moc sa to nerobí a podľa mňa by to mohlo byť tak. Jak tím pádem jako si ten atlet má volit to, co na té hrazdě jako dělá? Mně to přijde totiž, já chápu, že se to jmenuje freestyle, tak asi jako je to freestyle. Yes. Musíš robiť všetko. Proste, vieš, v každej kategórii dajme tomu nabrať 10 bodov, hej, máš 3, čiže 30 bodov. Keď budeš dobrý iba v jednej napríklad statike, tak nebudeš mať dobrú dynamiku, nebudeš mať ani dobré komba a budeš mať, dajme tomu 10 bodov v statike, ale budeš mať 0-0 pri dynamike a pri statickej dynamike, hej. Takže a keď príde nejaký freestyle atlet, ktorý vie všetko, ale dáme tomu v tej statike je o dosť slabší od teba, tak vyhra, pretože naberie tie body vo viacerých kategóriách. Jo, takhle. A to je všechny tyhle ty tři věci se hodnotí v rámci té jedné, v rámci toho jednoho, to, co předvedeš na té hrazdě. Performance to. Jo. To je takový trochu náročný, no. A tím pádem neoceníte nejlepší atlety, kteří jsou fakt nejlepší v té samostatné statice třeba, nebo samostatné. No, mal by si byť tam komplexný pri tom športe, že Jo. ja napríklad nie som až tak, ale mal by si, že... Sú aj súťaže, napríklad jak sa to volá? Burning Gate sa to volá. To je taká talianská súťaž, pretože je známe, že v Taliansku sú proste statics beast a je to čisto statická súťaž. Takže vieš, tam sa hodnotí iba tá statika. A tam, keď spravíš, je tam aj hodnotenie dynamiky, ale keď ju spravíš, tak nedostaneš za ňu skoro nič. Napríklad chalani, sržite do toho skočím, ale chalani od nás zo Slovenska z Bratislavy, čo sú, tak tiež idú teraz robiť súťaž, čisto iba statickú. Neviem, či to majú v Modrej, či kde. A viem, že tiež idú robiť čisto statickú súťaž, čo je za mňa super krok, lebo na Slovensku to není, ani v Česku, si myslím. A tak, no. Jo, to je dobrý. Kluci, přesuneme se trošičku ještě k vašim osobním zkušenostem s tímhletím sportem. A to, měli jste nějaký největší faily, který se vám staly? Zranění, cokoliv takovéhodle? A je to vůbec jako, třeba tohleto prostě musí být hodně náchylný sport jako ke zranění. Teda. A akože nemal som nejaké závažné zranenia, ale boli tam, vieš, že v tomto športe sa ti stane, že natiahneš si rameno a si out proste na pol roka. Pretože to rameno tam zapájaš všade. Alebo proste chceš cvičiť front lever, ale máš v prdeli chrbát, tak nemôžeš. Chceš cvičiť planche, nemôžeš tiež, pretože tam zapájaš skapulu, ktorá ti drží celú tú formu pekne. Pri dynamike zavesíš sa na hrazdu a nemôžeš vystrieť ruky, lebo ťa proste bolia lopatky, dajme tomu, alebo spodný chrbát. Tam reálne jeden úraz ťa vie vyhodiť z hry na pol roka vo všetkom. To je blbý, no. A kompenzujete to nějakým způsobem? Jako, myslíte si, že je dobrý nápad třeba chodit i do toho fitka, nebo nějak to takhle řešit, jako aby si nedělal celou dobu jenom tady... Podľa mňa v street workoute to nie je až tak treba. Akože keď sa chceš nejako revitalizovať alebo tak určite je dobre zaradiť aj proste iné cviky, ale skôr iba na takú regeneráciu alebo tak. Fakt v tomto športe to tvoje telo musí byť v tej danej pozícii a robiť proste ten šport. Keď sa chceš naučiť planche, nemôžeš robiť dipy. Nenaučíš sa o živote. Musíš robiť planche. Tvoje telo musí byť tak adaptované na ten prvok, že musíš byť v ňom pomaly celý život proste. Používame aj metódu Grease the Groove, čože že proste počas dňa si dajme tomu skúsim front lever, keď idem do kuchyne z izby na hrazde, vieš. A ono je akože je to vtipné, ale reálne brutálne to pomáha, pretože tvoje telo tie svaly zapojí strašne random. Vieš, že absolútne nie v tom pohybe, zrazu spravíš front lever a budeš to takto robiť pol roka a zistíš, že si sa ho naučil proste o dosť lepšie, ako keď si ho kedysi cvičil. Tak som to mal ja. To je dobrý. To je fakt zaujímavá metóda. Tak dobrý, no, tak potom před písemkou ty vole, ve škole třeba. No kámo, ale reálne ja som front lever, planche, je to zase také náročné, pretože planche je veľmi nebezpečný prvok proste robiť len tak nerozcvičený, vieš, tam proste zapájaš celé šlachy a často sa stáva už tým lepším atletom, keď robia, dajme tomu maltezy, čo je úplne široký planche, vieš, tam brutálne tam je brutálny tlak na tieto šlachy bicepsové, vieš, a často sa utrhnú. No, takže to je
také diskutabilné, či to chceš robiť a riskovať, ale väčšinou sa to robí pri tých ľahších variáciách, vieš, že nespravíš si len tak nejaký brutálny cvik, napríklad nejdem si len tak do fitka zabenčovať 200 kg bez rozcvičky a potom pôjdem domov. No jasný, jo. Nedáva zmysel, no. Takže keď si chceš ísť napríklad zobrať do kuchyne jablko, tak si sprav bracho frontlever, hoci kedy, keď pôjdeš naspäť, tak ho sprav znova, keď pôjdeš spať, sprav si jeden a ráno sa zobudíš a budeš ho vedieť kam o 3 sekundy lepšie. Bum. To je fajn, no. Dobrý se naučit ještě ten front lever předtím, než to jdu zkoušet, ale... No veď kamo, ale to je o tom, že aj tie ľahšie variácie, proste budeš si robiť svoj tréning, ale toto budeš robiť napríklad počas rest day, vieš, ono ťa to neunaví, ale dá ti to fakt progres, že tá muscle memory sa ti tam tak zapojí, že budeš to vedieť hoci kedy. Myslíte si, že je dobrý používat jako street workout i když prostě jenom chci vypadat dobře? Asi Podľa mňa, áno. hej. Jo? Ale nezameroval by som sa skôr, že na planche alebo takto stojky a freestyle, ale normálne sets and reps, kámo, to ti vie tak vybudovať telo, že to ide ne. No napríklad som získal formu hlavne tou dynamikou, že ja tam vlastne pri celom tom športe zapáš celé telo stále, vieš, a ono si to ani tak nevšimáš a neuvedomuješ, ale ty, ak robíš napríklad aj tú dynamiku, tak to telo nejako pracuje, vieš, a proste ti to buduje tú formu. Takže určite. Akože to hej, ale keď dajme tomu, vieš, budeš pol roka robiť dynamiku od začiatku, tak sa neposunieš tak moc, aký budeš od začiatku Takže to určite, to sets treba and reps. nejako Že skombinovať. sets and reps sú podľa mňa na to lepšia cesta. Máte nějakýho kamoša, který prostě nikdy pořádně nic nedělal, necvičila tak a potom do toho s vámi jako šel, byl třeba nějaký obézní nebo tak a pomohla mu hej. to? Protože já si nedovedu představit, jak by jsem třeba jako obézní člověk měl začít s kalistenikou. Kamošek Ríšo v podstate. Richard Darva je taký náš kamarát. To nebol úplne obezný, ale... Pozdravujem ťa. Morbidní obezitu neberu, ale prostě když jsem Taky. takový, prostě trošičku říct. Musíme povedať, že ten pupík si tam mal. Ale akože on mal aj proste, jak sa to povie, zdravotné problémy. Takže bolo to pre neho také náročnejšie, pretože nemohol úplne schudnúť, pretože mu to nejak telo nedávalo. Ale týmto športom sa dostal fakt do dobrej formy a ten čavo teraz vyzerá brutálne, že má ruku jak a hlavu a reálne nechodí do fitka ani nič také, ale pomohlo mu to progresnúť aj vo fitku. Tento šport je brutálny, že keď cvičíš, dajme tomu planche, tak sa ti zlepší aj bench press. Ale keď budem cvičiť iba bench press, tak sa planche v živote nenaučím. To je taký fun fact. Ale áno, posunul sa akože riadnym skokom. Možno to trvalo, pretože mal všelijaké možné problémy, ale dajme tomu zo 100 kg sa myslím dostal na 83. Dobrý. Akože za roky, ale dostal. A vyzerá fakt... Ale tak v kvalitě, že jo, protože ten, jako, není to morbidní jako hladovka, že jo. Je to No hej, akože dodržiaval jedlo, ale v zdravom no zmysle. jasný. To je cool. Tak jo, tak já začnu teda. No tak asi nemusíš podľa mňa. OK, no když jsme u toho vzhledu, jak se vám, máte komplimenty od žen, když děláte například nějaký front lever? Hej kamo, odkedy som začal cvičiť, už som mal 10 frajerek. Ja mám komplimenty od Kristiana Nečedu a Dominika Klimeka. Hej, ne, no, je to... I bros jsou důležití. Je to akože hashtag no homo, ale toto je veľmi bratrský šport. Hej, Takže my sa pekne navzájom podporujeme a myslíme si, že sme pekní. hej. Ale to si iba myslíme. No je to športy pro holky, teda. Nebudou potom moc vypadat jako namakaný nebo tak, nemusí se bát. Ženy sa tohto veľmi boja, ale nebojte sa, vy ste pekné, keď ste namakané. Nemyslím to v tom slova zmysle, akože, dobre, záleží, ale ja osobne nepotrebujem ženu, ktorá má 100 kg a vyzerá 3-krát viac tak veľká ako ja. Nehovorím, každý si robte čo chcete, pokiaľ je to zdravé. A teď máš slova, no. Tož kulturistický podcast. Kámo, vypípaj to tam, mega pípaj strašne. No, ale dobre, robte si všetci, čo chcete. Ja si budem tiež. Je to aj pre ženy šport, ale záleží, proste je to od tela. Niekto môže cvičiť pekne, takisto, vieš, 2 roky budem si cvičiť planche, stojky, kliky a budeš vyzerať stále ako normálna žena, ktorá, dajme tomu, si chodí raz za čas zabehať a zacvičiť. Ale niekto proste, keď to robíš, dajme tomu aj od malička, tak sa ti to telo adaptuje a môžeš mať širší chrbát alebo širšie ramena, vieš, alebo pevnejšie svaly. A ono to je vidno, ale podľa mňa to je proste, ten šport ťa vybuduje atleticky. Nie je tak, že si proste masívny a že máš brutálne svaly. Dá sa to aj tak, ale keď to beriem z hľadiska freestylu. No, tá stavba tela, strašne veľakrát som povedal, že je individuálna. Vieš, to slovo som strašne dneska veľakrát povedal, ale je to tak, že
každý, jak má iné telo, tak na každého to inak vplýva, vieš, že niekto proste, nejaká žena môže cvičiť aj blázne, ja neviem, vo fitku a nepoznáš to ani, že je proste, ja neviem, pekná štihla, hej, ale že nevedel by si, že proste valí, vieš, fitko. Jasný. A niekto príde a neviem, vie si zazhybovať a o mesiac dojde aj tak. Takže je to tiež také, no, že človek od človeka, no, každý má inú stavbu tela a na každého to inak vplýva. Jo, to je pravda. To je pravda. Jaký máte vize do budoucna teďka? Už ty jsi dvojnásobný mistr Čech, nebo? Vicemajster Slovenska. Vicemajster Slovenska. Ty máš teďka ten úspěch. No, třetí na mistrovství. Třetí na mistrovství. Tak kam to budete posouvat, kuci? Máte nějakou vizi, kterou nějakou krátkodobou a dlouhodobou? Majster Slovenska už konečne, po 4 rokoch. OK. Vypadol mi super, s ktorým sa dosť náročne bijem, ale je veľmi skúsený a má priezvisko Klimek, takže je to veľmi náročné. Takže všetci, naša komunita vedia, že Klimekovci sú v street workoute najlepší. Tak som, ale nejdem tu plakať, mal som to ťažké. Ale momentálne sa vybral smerom svojím a ja ho za to cením, akože každý mal robiť, čo ho baví. Ale uvoľnil si mi miesto, Braško, takže díky moc. Ja dúfam, že budem tento rok prvý. Konečne. A na tých majstrovstvách sveta by som sa chcel dostať do druhého kola a umiestniť sa aspoň na stupienku, ak by sa to podarilo. Ale akože nie vždycky main pre mňa je niekde sa umiestniť, ale proste splniť si svoj goal. Dať svoje kombo, nespadnúť z hrazdy, nespraviť žiadny kicks a bez zranenia hlavne. Vieš, a spraviť si to, čo chceš ty. To, že či už to oni zhodnotia zle alebo dobre, to mi už až tak nezáleží, vieš, že keď ja sa cítim dobre, hej, presne. Keď ja sa cítim, že som spravil všetko proste tak, ako som chcel, tak mi je už v podstate jedno, kde skončím. To je true. Ještě to by mě zajímalo, jak fungují federace nebo různě jako prostě ty sportovní soutěže v rámci tady třeba Evropy a obecně jako kde je to nejvíc jako populární, protože já jsem se teďka bavil, minulý podcast jsme měli s Funrapem, oni říkají, že jako streetlifting a takovéhle věci jsou nejvíc populární jako Francie, Německo a takhle. Je to tak stejně jako co se týká kalisteniky, freestylu a tak? No, toto funguje tak, že to skôr nefunguje poslednú dobu. Tu nie sú až takže federácie, poznám, že dve a jedna je z Lotyšska, je to VSVCF, čiže Calisthenics and Street Workout Federation a potom druhá je v Amerike, ale to neviem ako sa volá, pretože tam to majú rozdelené ako keby na svoju komunitu a ten šport je taký, aký je, čiže v podstate máme dve majstrovstvá sveta. Jedni sú v Amerike a druhé sú v Európe. No a... Tak ale to je dobrý, že nemusíš lítat do Ameriky. Však jasné. Ale keď to tak vezmem, tak tie v Amerike sú o dosť ťažšie. A ten, kto je majster sveta v Amerike, ten je pre mňa ako reálny majster sveta. Oproti tej Európy. Nehovorím, že Tomáš Pospíšil není majster sveta. Ja s tým plne súhlasím. On má na to právo. Ale je to tiež také diskutabilné. Hovorím, že tu nejde až tak o tie majstrovstvá sveta, ale ďalšia federácia, ktorú môžem spomenúť, je ten SWOOP. Čiže to je fakt taká najväčšia súťaž na svete v street workoute a tam, keď si najlepší, tak si najlepší na celom svete a všetci o tebe vedia. Je to tak, no a tam sa dostať na prvú priečku je fú. Tam sú proste tí najlepší atleti, či už zo statiky, z dynamiky alebo z komplexnosti a tam byť prvý je brutálne náročné. No ale väčšinou tie súťaže tu ťahajú proste jednotlivci a ich týmy, nie nejaké federácie, vieš, takže máme tu aj súťaž, ktorá bola pár dní dozadu v Kolíne v Nemecku. Volá sa to, že FIBO. Však to je, myslím, že celosvetovo známe. Ale to je taká tiež asi možno druhá najznámejšia súťaž v street workoute na tom FIBE. A nie je to pod žiadnou federáciou, je to proste pod takým typkom, ktorý má svoju komunitu ľudí, ktorí to robia. To zní dost jako free, to je dobrý. No. Yes. Zase se člověk nemusí nějak strašně bát, asi když tam, když na tom FIBu tam je celkem dost lidí, si myslím, že to může být celkem dobrý. Ono, tí ľudia na to chodia. Ja som sa tiež divil, ale tam sú rady ľudí, ktorí sa na to pozerajú. Za mňa lepšie súťaže tu robia akože jednotlivci a ich týmy ako federácie. To je trochu smutný, ne? No, trošku, ale dúfam, že sa to zlepší niekedy. Do budúcna. Tvrdo dúfam. Verím. Tak já věřím, že jako na to i nakročeno má třeba někdo tady za kamerou. No, někdo tu trošku. Tak jo.
Hele, měli byste ještě nějakou message pro diváky, kterou byste jim chtěli říct v rámci jako kalisteniky? Ešte by som dodal k tomu predtým, že tento šport hlavne je proste strašne na začiatku. On je tu už dlhšiu dobu, ale kým sa vybuduje, tak podľa mňa má dobrú cestu a naozaj sa niekde dostane, že čakali by sme už nejaké brutálne súťaže tak svetové úrovne, ale podľa mňa to chce ešte čas. Hlavne, no. Mně přijde, že hlavně tady v Evropě, protože když se podívám prostě do té Ameriky, tak tam to spopularizovali si myslím ty velký jména i influencerský a tak, typu prostě já nevím, Chris Harry a takovýhle, kteří prostě tomu dali fakt jakože to prostě byla masovka, prostě mainstream No to je. v rámci toho. A tady v Evropě mně přijde, že to tak trochu jako spí a jako pomaličku se to rozjíždí, ale jako trvá to. Zraje to, no. Keď sa na to pozriem, tak tu je také gro street workoutu, hlavne v tom Taliansku, Francúzsku, Bulharsku. A no, to je asi tak všetko. Ešte tam niečo bude určite, ale tam sú takí tí main najviac hardcore atleti, proti ktorým vieš, keď ich vidíš, že proste, že ty kokos to je on, že s tým si chcem dať fotku a nikdy nechcem proti nemu súťažiť, lebo prehrám. Vieš, proste tam sú tí najlepší atleti, ale nie je to až tak rozšírené. No. No tak třeba se nám to nějak podaří změnit. No tak dúfam, že hej. To My na Slovensku a v Česku máme dobre našlapnuté, takže... Mně přijde, že máme i dost jako zajímavých atletů, jako co se týká Určitě, jako no. Česko a Slovensko, že jich máme jak svině, jako hodně moc. No, tak by to bylo dobrý nějak zorganizovat. Tu tá komunita oproti fakt niektorým ostatným krajinám je tiež brutálna, že keď tu prišli aj tí ľudia zo zahraničia, napríklad na tú našu súťaž, tak prišli z Ameriky, aj z Ázie, z Hongkongu a tak, a aj z Talianska, prišli sa pozrieť a že tá komunita tu oproti tomu, čo mám ja doma, je fakt, že wow. Je to také viac kamarátske celé, že také bratské. Tak tím, že to není masovka, že jo. No, kdyby to, až to bude masovka, tak to bude zase trošku jiný, že jo. Ale tak to je všechno jako vize budoucnosti. Rozhoďme teda komunitu, ve který jste teďka vlastně úplně až po uši, a to je Elements of Movement. Jakým způsobem elementiáci fungujou a jak jako spojují tu komunitu kalistenickou. No, jako street workoutistou. Za mňa je to niečo, čo tu moc není, že by niekto došiel a chcel by dať dokopy ľudí akože takýmto štýlom, že nejakým spôsobom pod seba a troška ich zastrešiť. Takže za mňa je to super a ja som rád, že s nimi môžem spolupracovať, keďže vo veľa veciach nám pomáhajú a viem, že sa na nich môžem spoľahnúť. Vieš, že proste sú to ľudia, na ktorých je spoľah. Že keď niečo potrebujem vyriešiť s nimi, viem, že sa dohodneme vtedy a vtedy to poriešime a nejakým spôsobom sa dohodneme tak, aby to vyhovovalo, že obidvom stranom. A konkrétně ti pomůžou třeba s čem? Napríklad tu, keď sme šli na ten podcast, tak nám napríklad pomohli s ubytkom, vieš, že to je strašne veľký krok a strašne si to vážim, vieš, že keď si tak zoberieš, kdo by to pre teba spravil, vieš, že proste len tak... No paradoxně za to mně právě přijdou kluci, že oni vlastně plnijou tu funkci té federace. No jasné, akože jo, určite. protože prostě paradoxně za to oni s těma atletama komunikujou jako ta federace, i když teda s těmi federace se neříkají, ale myslím si, že by mohli za chvilku začít, protože přesně to právě se snaží plnit každá federace. Že? Ale za mňa to robia, že kvalitne a robia to dlho. Ale fakt to robia, že v prvom rade kvalitne. Že aj teraz, čo majú tie plány a ak to chcú rozbehnúť, tak je to, že wow. A verím v to, že s tým ich mindsetom a odhodovaním, čo majú, tak verím, že sa to niekam posunie a ja budem len rád, keď môžem byť pri tom a že im s tým nejako budem môcť pomôcť a myslím si, že Kiko takisto. Nechám ti troška slovo, nech to im dá. Pohode, ja som rozprával celý podcast, môžem pokračovať. Takže tak, no a som fakt za to vďačný. Ja som viac menej s nimi nadviazal tú spoluprácu nejak, dá sa povedať random, že som troška vedel o nich a nejak som im napísal, neviem, jak sme sa dohodli, zavolali sme si, potom sa videli na nejakej súťaži a strašne málokrát, to som sa s nimi aj teraz bavil na kave, že strašne málokrát sa ti stane, že stretneš nejakého človeka a sadne ti hneď, vieš, že proste cítiš z neho, že je proste dobrý človek a zároveň fakt, že si s ním sadneš a to sa mi stalo, vieš, že proste presne nehrajú sa na nič, nemám nejaké ego, vieš, že proste je to úplne super a takto sme sadli a myslím si, že máme skôr ako nejaký pracovný vzťah medzi sebou taký, že fakt, že kamarátsky. Takže to je úplne, že super. To je cool. Takže k elementiákům něco. Ja som sa k elementiakom vlastne dostal tuto cez Mira, pretože ja som absolútne o nich nevedel, ani som nevedel, že existujú, ale keď som ich zaregistroval, tak som bol z toho, že
že wow, že konečne tu niekto takéto niečo robí. Jasný. A vlastne oni sa dostali ku mne sami a kontaktovali ma tiež, pretože už sme sa nejako tak začali vnímať. Troška ťa opravím. Tak. Ja som im dal tip na teba. O tom neviem dodnes. Už to Dostali tip. No, dostali sme sa tak kamarátsky nejak ku sebe, čo ma veľmi baví, pretože každá firma, keď tak poviem, alebo niekto, kto chce mať s tebou spoluprácu, alebo niečo príde za tebou a hneď nastaví nejakú laťku a tak, akože treba, ale keď sa na to pozrieš z toho kamarátskeho hľadiska, tak je to vždy príjemnejšie sa niekým takto pobaviť a dostať sa ku nemu. A keď začnete spolupracovať, tak hlavne potom to ide ľahšie. Je to určite iné, sorry, že skáčem do reči, ale je to určite iné, že keď s niekým ideš spolupracovať, vieš, aj to napríklad väčšia firma, alebo proste niekto a príde a pošle ti, ja neviem, správu, čo posiela ďalší milión ľuďom, vieš, že OK, pošlem ti balík, urob 2 storky a ja neviem, jedno one a že je v pohode, vieš, a nič iné ti napíše, proste iba toto a že rob to. Ale je to strašne také iné, keď proste sa s tými ľuďmi poznáš a bavíš sa s nimi, vieš, a normálne spokecáte, dohodnete sa, nie to na silu, vieš, že je to prirodzené. Za mňa to je na tomto krásne, že je to celé také prirodzené a že nie je to také strojené, vieš, na silu. No jasný, tak je to komunita, zase na druhou stranu není to komerční firma, akože. Nie je to brand. Chalani proste vytvárajú komunitu a to je na to. Yes. Nie je to akože firma a také to kluci, kteří to dělají taky rádi a chcou prostě jako tady něco vybudovat, to je super, protože tiež je to tu strašne není. veľa takých ľudí, no. A nie je to tu ani, že niekto, kto by mal takéto cieľe, ambície a ešte by dokázal pod sebou držať nejakých ľudí a držať ich fakt, že super. Takže tím pádem, když chci začít, tak se mám nejdřív přidat do komunity Elements of Movement. Do A potom začít cvičit až teprve. Určite tam. No v prvom rade si musíš kúpiť tričko a potom ti to takto pojebeš na A ponožky. Tak tady nepůsobíme úplně, jako že jsme tady za prodaní, jo. Tak A ja, že berte to to? s nadsázkou teďka, bavíme se tu. Hej, tak sorry, nemusíte, ale môžete. Berte to ako humor. Ale mohli by ste si zobrať aj humor, ale aj napríklad mikinu. Super. Tak jo, tak díky borci, že jste tady přišli do podcastu. Myslím, že to bylo nabitý a super. Yes. A děkuju vám diváci, že jste se to na tohle podívali a vidíme se u dalšího dílu. Sledujte nás na sociálních sítích. Kluky určitě budete mít v popisku taky, tak mrkněte na jejich socky a vidíme se u dalšího dílu. Zatím, čau. Okay. Čaute.